Čaute všetci, vítam vás pri ďalšom Fiverr videu. Chcel by som vám poďakovať za úspech, ktoré mali predošlé dve Fiverr videá. Je to pre mňa absolútne neskutočné, že vás toto baví, pretože mňa to baví tiež. Je to super, keď to baví aj vás, aj mňa. Ak si náhodou nový na tomto channeli, určite daj odber na tento kanál, zapni si zvonček, nech nezmeškáš žiadne video a bež si pozrieť ostatné videá, ktoré tvorím. Budem za to veľmi rád a veľmi vďačný, keď kanál bude naďalej rásť. Presuňme sa na dnešné Fiverr video. Rozhodol som sa na Fiverri zopakovať Photoshopy, ale tentokrát budú musieť tvorcovia urobiť dve rôzne fotomontáže. Prvú montáž som vytvoril ja vo Photoshope asi za 15 alebo 20 minút. Je tam Evgen, je tam Tiger a Džungla, spojil som to dokopy, hodil som tam nejaké tiene. Trošku som upravil ruku Evženovu, aby sedela tak, že toho tigra objíma. A druhú fotku robila Lucka vo Photoshope ako reklamný post na Instagram pre Oreo, kde vlastne odfotila seba, prázdne kreslo a Oreo, ktoré je voľne rozhodené na plátne, a spojila to všetko dokopy a takto nejak vyzeral výsledok. Trvalo je to oveľa dlhšie ako mne, samozrejme, pretože to bolo komplexnejšie a zložitejšie na výrobu. Poďme teda vybrať profesionálov na Fiverri a uvidíme, čo spravia a či výsledok bude podobný ako naše výsledky a konečne to budeme môcť aj porovnať. Tak poďme na to. OK, Fiverr máme otvorený, všetko máme pripravené. I will make awesome photo manipulation and image collage. OK, myslím, že tu máme prvého, uvidíme, či to zvládne. Tento vyzerá celkom zaujímavo, robí takéto zvláštne vintage montáže. Pošlem mu tú fotku s Evženom a nech vytvorí niečo vo svojom vlastnom štýle. Máme tu za 5 euro, I will do Photoshop editing and retouch, alebo retuš. Ale pozrieme sa na to. I will change any photo into amazing watercolor painting. No, to vyzerá ako nejaký slabý efekt. Pošlem mu už hotovú fotku, ktorú som ja vytvoril vo Photoshope. Nech z toho spraví teda akvarelovú malbu. Nejakým efektom jednoduchým asi. A vypýta si za to 15 euro. Cool. I will professionally remove green screen background in Photoshop. To potrebujeme, pretože Evženova fotka je na green screene a uvidíme, ako zvládne táto slečna za 5 euro dať preč green screen bez toho, aby bol niekde vidno. OK. Wow, tu je ďalší za 5 euro, ktorý robí celkom zaujímavú robotu. Dobre, myslím si, že tohto by som tiež mohol vybrať. Tu máme ešte za 20 eur nejakého photoshopistu. I will do any photoshop work within 24 hours. Skoro 7000 hodnotení má týpek. Tomuto dám spraviť tú ľudskinu fotografiu, pretože je oveľa zložitejšia ako tá moja. Najlacnejší sú samozrejme 5 euro, najdrahšie je za 60 euro. Idem im naposielať fotky spolu s môjim requestom. Počkáme pár dní, kým ľudia vytvoria svoju robotu. Dúfam, že to nedopadne ako v minulom videu. Dúfam, že to bude stáť za to. Chcela si z budúcnosti... Teraz! No, ubehlo nám pár dní, milí diváci. Našťastie netrvala žiadna z týchto prác extrémne dlho. Čo som rád. Jedna vec, ktorá ma extrémne nasrala, je, že som, myslím, že v dvoch prípadoch musel doplácať za robotu. V jednom prípade týpek úplne zrušil celú objednávku. Dobre, poďme na to. 5-eurové odstránenie green screen pozadia. OK. Dobre, približíme si to trošku. OK, je to veľmi dobrá robota. Oh, wow, ona dokonca, tuto pri týchto topánkach, mal Evgen taký zvláštny čierny tieň, ktorý som ja nedával preč a ona ho vyrezala odtiaľ. Fajn robota, nebolo to až také ťažké, našťastie tu nikde není nejaký extra viditeľný zelený outline, teda samozrejme iba na tieňoch, ale to sa asi spraviť nedalo, ako aj túto na pravej ruke alebo dole na nohaviciach. Dovolím si povedať, že ja by som to asi tak dobre neurobil. Ďalší 5-eurový green screen odstraňovač, ktorý zabudol odstrániť green screen z ľavého horného rohu. Pri prstoch fajn odstránené, na čapici tiež. Takisto zobral stopánok trošku viac, je to také zubatejšie. OK, akože nemôžem tu očakávať nejakú extra výbornú robotu, ale viem si predstaviť, že odstránenie green screenu môže dopadnúť aj zle. Ale keďže ja som to dobre nasvietil a fotku som odfotil úplne geniálne a kvalitne, tak to nebude problém. Ďalšia 5-eurová robota, s ktorou som spokojný. Posúvame sa vyššie na 16 eur. Ó, bože môj, toto bude... tá maľba. Viem si predstaviť, ako to asi spravil tento umelec, ale nebudem predbiehať. Ó, nie, nie, nie.
nie, nie. Sú ľudia, ktorým by sa toto určite páčilo. Bohužiaľ si dovolím povedať, že na toto existuje nejaký filter. Nemyslím si, že týpek zobral Evženovú fotku, zobral si špeciálne braše vo Photoshope a namaloval to ako malbu na novo. Vyzerá to fajn, není to zlé, našťastie to nestalo 50 eur, čo by ma asi dosť klamalo. Ako to hodnotíte vy? Dobre, ideme ďalej. Za 23 eur tu som mal trošku tiež problém. Pôvodná cena bola myslím, že 10 eur, ale týpek mi povedal, že to, čo od neho chcem, tak to proste za 10 eur robiť nebude. Takže prvý obrázok. Okej. Fúha. Čo sa tu stalo? Čo sa tu stalo s tými farbami? By som rád vedel. Je to strašne prekontrastované. Pravdepodobne chcel spraviť to, aby tá džungla bola taká sviežejšia. Tým, že je tak zelená tá džungla, nemôže byť Tiger a Evžen tak strašne oranžový. Poslal mi ešte aj druhý obrázok, tak ten snáď bude o niečo lepší. Oh bože. Není lepší. Nechápem tomu, prečo je to v tak otrasnej kvalite. Toto je môj Photoshop. Pozrite sa, aký je tam Evžen krásne ostrý, aj ten Tiger. Na tomto Photoshope som sa vôbec nehral s ostrosťou. To je proste raw fotka, prečo toto vyzerá takto. Keď sa nepozerám na tie farby, tak si myslím, že Evžen tam celkom sedí do tej džungle, sú tam aj nejaké tiene porobené. Není to úplne najhoršie. Ideme ešte vyššie, dámy a páni. 25 eur. I made a version with a filter and blur, but included the original. Dobre. Toto není zlé. Evženová ruka ide do tigra, čo úplne není najlepšie. Ja som to spravil takto, že som v podstate ten tigrý layer vyrezal na novo, posunul ho nad ruku a potom som to trošku vygumoval, čiže je vidieť v podstate, ako keby Evžen reálne toho tigra držal za chrbát. Neodretušoval tigrovi ani trávu spod jeho labiek. On mu tam nechal aj zadné laby dokonca. Aj. Tie som ja zo svojho obrázku úplne vypustil. Nemá ani tiene pod nohami. Pozrieme si ešte tú verziu s filtrom. Môj bože! Dám vám jednu radu. Ak sa učíte vo Photoshope, je fajn vedieť, ako Photoshop funguje, je fajn poznať jeho filtre a jeho možnosti. Ale nie vždy to dopadne úplne najlepšie. Farebne vôbec nesedí chlapec s tigrom. Aspoň si môžem povedať, že ak by som si založil Fiverr, nad čím dosť reálne uvažujem, keď tu hodnotím tieto práce, že by to mohol byť pre mňa fajn zárobok, tak si viem pýtať 25 eur a viac za svoju robotu. Ideme teraz na veľmi zaujímavý obrázok, na ktorý som veľmi zvedavý. Nedával som tomuto človeku za úlohu robiť nejakú špeciálnu kompozíciu alebo teda dávať dokopy tri obrázky, ako to bolo v predošlých. Má svoj veľmi špecifický štýl koláži, tak som poslal, tuším, Ľudskinu fotku. Dúfam teda, že Ľudskinu, lebo zatiaľ tu Ľudskina fotka ešte nebola. Takže som zvedavý, čo vytvoril. Okej. Páči sa mi to. Je to veľmi fresh. Je to také vtipné, celkom artsy, by som povedal. Páči sa mi tá ruka, ktorá tu je zakomponovaná. Páči sa mi, že tieto dve decka sedia ako keby ľudské na kolene, aj keď ja osobne by som ich posunul ešte kúsok ďalej, aby dievčina nesedela vo vzduchu. Ústa dokonca papajú tie orea. To ukulele je tu asi naviac. Je to príjemné, je to pekné, farebné, je to funky. V pohode, super robota. Dámy a páni, 60 eurová robota. Ak to dopadne tak, ako pri poslednom Fiverr videu, tak už asi to nikdy nenatočím. Je pravda, že som povedal tomuto umelcovi, aby to spravil vo vlastnom štýle. Pretože jeho iné obrázky, ktoré som videl, ktoré mal na profile, vyzerali byť fajn. To je neskutočné. Proste 60 eur. Mne by bolo blbé si pýtať 60 eur za takúto prácu. Absolútne neviem, že čo má znamenať tento blur. Ak by som tam dával nejaký blur, určite by som ho dal naopak. Ľudská nemá žiadny tieň pod sebou, nemá žiadny tieň za sebou a tým, že rozmazal nohy a vrch nechal ostrý, tak to pôsobí veľmi divne. Takisto neviem, čo znamená to pozadie. Z nejakého dôvodu je tieň pod stoličkou, ale iba stopánok. Okej. Myslím si, že viem, kam tento človek smeroval svojou prácou, ale niekde v polke cesty sa odklonil
a išiel úplne zlým smerom. OK, dámy a páni, tu sú teda všetky obrázky, ktoré ste videli. Vyberte si jeden, ktorý sa vám najviac páčil alebo ktorý bol najlepšie urobený podľa vás. Ešte malý bonus, dole do popisu videa som dal link, kde si môžete stiahnuť všetky RAW súbory týchto dvoch obrázkov a mohli by sme spraviť ďalšie video, kde by som hodnotil vaše photoshopy. Neurobme to prosím vás štýlom fanfanu, že to budú obgrcané hnusné obrázky. Skúste na tom zapracovať. Tieto vaše hotové obrázky mi potom pošlite na môj Reddit r/menameselasi. Díky moc, že ste sledovali. Určite sa prihláste na odber mojich videí. Ak ešte odber nemáte, stiahnite si dole RAW súbory, spravte si nejaký pekný photoshop, dajte ich na môj Reddit r/menameselasi a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute!